Každý už o tejto ochrane počul, no len málo pozná jej detaily. Toto je top 5 vecí, na ktoré by ste si mali dávať pozor pri nalepení auta do PP fólie. Že fólia z Číny, z Ameriky alebo z Kórey nie je vždy smerodajný údaj. Podstatné je to, akú má fólia hrúbku, kvalitu lepidla, výdrž a hlavne záručnú dobu. Tieto 4 veci sú najpodstatnejšie, na ktoré by ste sa mali pýtať, keď si nechávate auto olepiť. No nie je to len o záručnej dobe samotnej fólie. Ako druhý bod si môžeme dať záručnú dobu, ktorú vám poskytuje výrobca tej fólie, respektíve importér na Slovensko. Stalo sa už nespočetne krát, že na to prišli nové fólie, neznáme fólie. Importér po 2 rokoch skrachoval a v tomto prípade teda veľmi dôležité dbať aj na to, akú má tá daná značka fólie podporu, import na Slovensko a následne aj teda nejakú pozáručnú, respektíve nejakú samotnú záručnú dobu. Ako tretí bod si môžeme dať spôsob lepenia. Veľká väčšina detailingových štúdií na Slovensku využíva tzv. Výrezy, prekaty. S týmito dvomi názvami sa môžete stretnúť najčastejšie, no tu je jedno dôležité ale. Nie každý výrez je presný a je veľmi dôležité, aby si daný lepič tú fóliu prispôsobil, aby sa pozrel na to dané auto, kde ten výrez napríklad nedáva zmysel. A názorná ukážka môže byť tento nový dvojkový Baurák M240i. Samotný výrez má spoj niekde v tejto oblasti. Jednoducho pri bielom aute by sa tam zachytávala špina, tvoril by sa tam bordel a po nejakom čase by tá fólia vyzerala škaredo. Riešením je na to, že si spraviť celý nárazník z jedného kusu. No a ešte dôležitý detail k tomu, že či lepiť z ruky, z výrezov, je napríklad demontáž. A vieme si demontovať znak. V prípade tejto masky a toho, že teda auto nebolo úplne nové, sme si museli demontovať aj masku. Ja vám sem hodím aj fotku, aby ste videli, ako vlastne vyzerá tá maska, keď teda nie je zdemontovaná a koľko špín je pod ňou, ktorá sa môže vyplaviť von a zničiť ako keby ten finálny výsledok toho nalepeného nárazníku. Zároveň zdemontovaný znak M-paketu, ktorý teda sa vždy nalepí až na fóliu a ten finálny výsledok je krajší. Samozrejme platí pravidlo, že výrezy sú jednoduchšie, ľahšie na aplikáciu. Je to aj ekonomicky výhodnejšie, keďže tá spotreba materiálu je nižšia, čo pre koncového zákazníka, ktorému až tak nejde o ten vzhľad tej fólie, v konečnom dôsledku môže byť jedno. Je ale dôležité poznať, že medzi výrezom a lepením z ruky nie je až taký veľký rozdiel v cene, no ten finálny výsledok vie byť neporovnateľne krajší. Uvidím alebo neuvidím rozdiel v tom, kde je a kde nie je nalepená fólia. V prípade tohto BMW fólia končí na týchto dverách. Tento zadný blatník už nie je nalepený do fólie a ako vidíte, rozdiel tam nie je skoro žiadny. Na minimalizáciu tohto prechodu v D-Deluxe však používame jeden taký zaujímavý trik. Zvyšok vozidla, teda na tie miesta, kde nie je nalepená fólia, dávame základnú keramickú ochranu, aby sa auto jednoduchšie čistilo, aby vždy od nás odchádzal každý jeden povrch aspoň nejak ošetrený. Dať či nedať keramiku na fóliu, aj toto je dôležitá a veľmi častá otázka majiteľov. V prípade nami lepených fólií na fólii sa nachádza keramický coating. Samozrejme platí, že tento keramický coating určite nemá takú výdrž, ako keď dávate samostatný keramický povlak. Aj z tohto dôvodu je to vždy o dohode s majiteľom, či si chce priplatiť za keramickú ochranu na fóliu. Je tu taká možnosť. Je to kvalitnejšie ako keramická ochrana, ktorá sa nachádza vo fóliách a dokáže predĺžiť, respektíve zjednodušiť údržbu. No a na záver tá najpálčivejšia téma. Cena. Čo je ešte zaujímavá cena, čo je predražená cena a čo je naopak príliš lacná cena za nalepenie vozidla? Toto je otázka, na ktorú vám nedá nikto odpoveď, lebo každý si inak váži svoju prácu, každý si inak váži to, za koľko sa bude danému vozidlu venovať, alebo ako mu to vychádza finančne v rámci firmy. No platí pravidlo, že nie všetko lacné je výhodné a platí zároveň aj pravidlo, že nie všetko drahé je to najlepšie. Vždy si treba nájsť zlatý stred, treba si osloviť viacero detailingových štúdií, spraviť si trhový prehľad, porovnať si spôsoby, ako dané detailingové štúdia lepia a v konečnom dôsledku spraviť to správne rozhodnutie, ku ktorému sa viete dostať aj tým, ak si pozriete naše video, prejdete si tieto tipy, ktoré sme pre vás pripravili a budete sa podľa nich riadiť. Práve podľa tohto si viete oveľa kvalitnejšie a hlavne lepšie a svedomitejšie vybrať detailingové štúdio. No ako taký bonusový bod a bonusový tip na záver si môžeme ukázať také názorné ukážky škaredej práce alebo s tým, s čím sa my stretli, a teda to sú chyby, ktoré sme my opravovali po iných detailingových štúdiách. Tu vám hodíme takú krátku galériu a pozrite si to, na čo by ste si mali dávať pozor pri preberaní vozidiel.